Vítajte v spoločnosti Garrett Motion Slovakia. Garrett je lídrom v oblasti špičkových technológií, ktorý poskytuje diferencované riešenia na zníženie emisí a zvýšenie energetickej účinnosti. Nie je pre nás nič dôležitejšie ako vaša bezpečnosť a bezpečnosť našich zamestnancov. Preto nám dovoľte, aby sme vás oboznámili s pravidlami bezpečnosti a ochrany zdravia pri práci. Po prezretí inštruktážneho videa budú vaše vedomosti overené testom, aby sme sa uistili, že ste plne pripravení na bezpečný výkon práce. Spoločnosť Garrett Motion je certifikovaná podľa ISO 45001, ISO 14001, ISO 50001 a IATF 16949. Naša politika je zameraná na ochranu zdravia, predchádzanie chorobám z povolania a udržateľnosť životného prostredia. Dodržiavame všetky zákony a snažíme sa minimalizovať našu environmentálnu stopu efektívnym využívaním energie a znižovaním množstva odpadu. Pravidelne si stanovujeme ciele na zlepšenie energetickej účinnosti a neustále zlepšujeme naše postupy. Táto politika bezpečnosti a ochrany zdravia pri práci a ochrany životného prostredia platí pre všetkých zamestnancov. Zodpovednosť nesie vedenie aj jednotlivci. Úplné znenie politiky nájdete na recepcii. Práve teraz by ste mali mať v rukách vašu kartu dodávateľa. Prosíme, ponechajte si ju na viditeľnom mieste počas celej doby. Taktiež je dôležité, aby ste používali osobné ochranné pracovné prostriedky, teda reflexnú vestu s nápisom kontraktor, ochranné okuliare a bezpečnostnú obuv. V niektorých priestoroch je tiež povinné alebo odporúčané nosenie chráničov sluchu na ochranu pred nadmerným hlukom. Venujte pozornosť všetkým bezpečnostným značeniam, ktoré vás upozornia na nebezpečenstva a povinnosť používania ochranných pracovných prostriedkov. Pred vstupom do výrobných priestorov sa prosím uistite, že nemáte na sebe náušnice, náramky, hodinky, reťazky a šatky a že máte zopnuté vlasy. Pri pohybe vo vonkajších a vnútorných priestoroch používajte chodníky a prechody pre chodcov. Vo vnútorných priestoroch sú chodníky vyznačené modrou farbou. Ak chodník nie je vyznačený, zdržiavajte sa na ľavej strane. Neprechádzajte pod brány, ktoré sú určené pre prejazd manipulačnej techniky. Rešpektujte mobilnú manipulačnú techniku, ktorá sa pohybuje po sivých koridoroch. Všetka má svoje mŕtve uhly. Uistite sa očným kontaktom s obsluhou manipulačnej techniky a pozrite sa na obe strany predtým, než vyjdete z vyznačeného koridoru. Pre vašu bezpečnosť sa prosím zdržiavajte na určenom pracovisku a nepohybujte sa svojvoľne po areáli spoločnosti. Je dôležité, aby ste pred začatím práce absolvovali školenie BOZP a získali schválené pracovné povolenie na činnosť, ktorú budete vykonávať. Vaše školenie BOZP je platné 1 rok. V pracovnom povolení nezabudnite uviesť všetky činnosti, aby sme čo najlepšie identifikovali nebezpečenstvá a riziká súvisiace s vašou prácou a určili vhodné opatrenia pre vašu bezpečnosť. Pokiaľ budete vykonávať činnosti so zvýšeným rizikom, ako je práca vo výškach, na elektrických zariadeniach, pod napätím, delenie potrubia alebo práca v stiesnenom priestore, musíte mať potrebnú spôsobilosť a na tieto práce aj osobitné pracovné povolenie. Pamätajte, nikdy nezačínajte prácu bez platného pracovného povolenia. Počas vykonávania prác používajte výhradne vlastné náradie a nástroje. Zoznam vášho náradia a nástrojov poskytnite vašej kontaktnej osobe Garrett pred začatím prác. Pri práci s ručným náradím je nevyhnutné, aby ste používali osobné ochranné pracovné pomôcky. Na náradí neodstraňujte bezpečnostné kryty a nepoužívajte nástroje a náradie, ktoré sú poškodené. Ak pri svojej práci potrebujete použiť náradie spoločnosti Garrett, informujte o tejto skutočnosti vašu kontaktnú osobu Garrett. Používanie Garrett náradia a nástrojov podlieha schváleniu. Pri použití náradia a nástrojov Garrett zodpovedáte za dodržiavanie všetkých podmienok použitia, starostlivosti alebo údržby zariadenia počas celej doby ich používania. Garrett nepreberá zodpovednosť za spôsob použitia zariadenia dodávateľom. V prípade, že budete vykonávať rizikové práce, akými sú práca vo výškach, práca na elektrických zariadeniach, delenie potrubia, práca v stiesnenom priestore, je nevyhnutné, aby ste dodržiavali nasledovné bezpečnostné opatrenia a pravidlá. Za prácu vo výškach sa považuje práca nad 1,2 metra od okolitej podlahy, práca nad vodou, práca s použitím horolezeckej techniky, práca na pohyblivej plošine a práca na rebríku nad 1,2 metra. Pri týchto prácach je kľúčové, aby ste používali osobné ochranné prostriedky proti pádu, ochrannú príľbu a vykonávali prácu pod dozorom. Nezabúdajte tiež na zabezpečenie priestoru pod vami, aby ste chránili nielen seba, ale aj ostatných v okolí.
Používanie bezpečnostného opasku je zakázané. Rebrík používajte len na krátkodobé a fyzicky nenáročné práce. Pri prácach na rebríku používajte iba jednoduché náradie. Nezabúdajte, že na rebrík vstupuje vždy len jedna osoba. Maximálna váha vynášaného bremena je 20 kg. Používanie pneumatického náradia, nastreľovacích prístrojov, reťazovej píly, uhlovej brúsky a iného nebezpečného náradia je zakázané. Taktiež je zakázané používanie drevených rebríkov. Nezabudnite si rebrík pred začatím práce prekontrolovať a uistite sa, že nie je poškodený. Za stiesnené priestory sa považujú uzavreté alebo čiastočne uzavreté priestory s obmedzeným vstupom či výstupom. Stiesnené priestory sú označené symbolom a číslom. Pri prácach v uzavretých alebo čiastočne uzavretých priestoroch pracujte pod stálym dozorom. Používajte určené osobné ochranné pracovné prostriedky a dodržujte dohodnuté opatrenia a spôsob komunikácie počas práce podľa schváleného pracovného povolenia. Po ukončení prác v stiesnenom priestore nezabudnite priestor uzavrieť. Preto, ak musíte vstúpiť do stiesneného priestoru, je nevyhnutné to uviesť v pracovnom povolení. Následne budete oboznámení s internými pravidlami pre bezpečný výkon tejto činnosti. Zváranie, delenie materiálu či brúsenie sa môžu vykonávať iba na určenom mieste v dielni. Tá je prispôsobená na práce so zvýšeným požiarnym nebezpečenstvom. O potrebe práce v dielni informujte svoju kontaktnú osobu Garrett. V prípade, že musíte tieto činnosti vykonávať mimo tohto určeného miesta, je nutné dodržať postup pre práce so zvýšeným nebezpečenstvom vzniku požiaru. To znamená, že musíte mať osobitné pracovné povolenie, dodržiavať dohodnuté bezpečnostné pravidlá a zabezpečiť dozor. Vaša kontaktná osoba v spoločnosti Garrett zabezpečí ukončenie prác a odovzdanie povolenia na oddelenie HSE. Pre zaistenie bezpečnosti pri práci na strojoch používame systém Lockout-Tagout, LOTO. LOTO je proces uzamknutia a označenia. Uzamknutie spočíva v uzamknutí stroja pomocou zámkov, ktoré zabraňujú spusteniu zariadenia alebo prístupu k jeho ovládacím prvkom. Označenie znamená označenie stroja visačkou, ktorá informuje ostatné osoby o dôvode uzamknutia, identite osoby, ktorá zariadenie uzamkla a ďalšie dôležité skutočnosti. Ak pri vašich prácach budete používať vysokozdvižný vozík, nezabúdajte, že je potrebné osobitné povolenie schválené riaditeľom spoločnosti. Vaša kontaktná osoba Garrett zabezpečí schválenie práce. Obsluhovať vozíky alebo iné prostriedky na prepravu materiálov môžete len, ak ste vyškolení a oprávnení. Pred použitím zariadenia sa uistite, že je zariadenie schopné bezpečnej prevádzky a všetky signalizačné zariadenia sú plne funkčné. Príslušenstvo k vysokozdvižným vozíkom, akými sú predĺžovacie násady na vidly, prípravky na zdvíhanie bremien, klietka, musí byť certifikované a bez poškodenia. Ak je vaša činnosť spojená s používaním chemikálií, je potrebné, aby ste ich zapísali do pracovného povolenia. Pri práci s chemikáliami používajte určené osobné ochranné pracovné prostriedky a bezpečné pracovné postupy. Chemikálie musia byť v originálnom obale alebo v obale, ktorý je riadne označený názvom a piktogramom nebezpečenstva. Nikdy neprelievajte chemikálie do potravinových obalov. Počas prác s chemikáliami nikdy nejedzte a nepite. Po ukončení prác si umyte ruky. V spoločnosti Garrett je ochrana životného prostredia dôležitá. V celej našej spoločnosti dodržiavame separovaný zber odpadu, pričom v areáli sú umiestnené označené koše na separovaný zber. Prosíme vás, aby ste dodržiavali tieto pravidlá. Ak si nie ste istí, kam patrí konkrétny druh odpadu, prosím, obráťte sa na vašu kontaktnú osobu Garrett, ktorá vám poskytne potrebné usmernenie. Vaša bezpečnosť a bezpečnosť našich zamestnancov je pre nás prvoradá, preto dbajte na to, aby ste svojim konaním nespôsobili úraz, požiar či únik nebezpečnej látky. Ak sa zraníte alebo ste svedkom úrazu, okamžite to nahláste vašej kontaktnej osobe alebo na oddelení HSE. V prípade potreby použite materiál z lekárničiek, ktoré sú rozmiestnené v hale a na recepcii. V našom závode máme k dispozícii 2 defibrilátory pre prípad núdze. Sú umiestnené na strategických miestach, aby boli rýchlo dostupné v kritických situáciách. Ak na pracovisku, na ktorom pracujete, vznikne požiar, ktorý už nie je možné uhasiť dostupnými prostriedkami, stlačte požiarny hlásič a ohláste túto udalosť na ohlasovni požiarov, na osobnej vrátnici alebo recepcii. Pri vyhlásení požiarneho poplachu opustite ohrozený priestor použitím najbližšieho únikového východu. Zhromaždisko pre dodávateľov sa nachádza pri osobnej vrátnici. Zamestnanec bezpečnostnej služby vás bude navigovať.
Pre vašu bezpečnosť je jednoducho najdôležitejšie, aby ste po celú dobu ostali pozorní a sledovali, čo sa deje okolo vás. Aj preto je používanie mobilných telefónov vo výrobných priestoroch zakázané. Taktiež nie je dovolené fotografovať a zhotovovať videozáznam bez predchádzajúceho povolenia. Fajčenie, vstup pod vplyvom alkoholu alebo drog a nosenie zbraní je zakázané v celom areáli spoločnosti Garrett Motion. Ak by ste mali akékoľvek nejasnosti týkajúce sa našich bezpečnostných pravidiel, obráťte sa na vašu kontaktnú osobu Garrett. Ďakujeme, že rešpektujete naše pravidlá. Vážime si vašu spoluprácu s nami.